Tak počúvajte, toto je vec, ktorú rieši snáď každý z nás. Všade čítame, ako začať deň správne, čo všetko stihnúť, ako si vybudovať rutiny a disciplínu, ale ruku na srdce, je vôbec možné do jedného dňa vtesnať všetko, čo od nás život vyžaduje. A ešte si k tomu udržať energiu, dobrú náladu a pocit, že to všetko má zmysel. Ráno máte vstávať skoro, ustlať posteľ, otvoriť okno, zacvičiť si, pripraviť si zdravé raňajky a vybaviť hygienu. Potom ísť do práce a ideálne obedovať v pokoji, bez stresu, aj keď máte na stole milión úloh, šéf vám stále pridáva nové a váš mozog by si radšej zdriemol. Po práci prichádza druhý maratón ako upratovanie, varenie, starostlivosť o deti alebo domácnosť. A keď sa konečne dostanete k tomu, že by ste si radi pozreli film, zahrali hru, alebo si len odýchli, motivátori vám odporúčajú meditovať, čítať knihu pred spaním alebo plánovať ďalší produktívny deň. Realita je však taká, že niekedy je večer človek jednoducho unavený. Aj keby chcel byť superhrdina, sú dni, keď už nič navyše nezvládne. A to je úplne v poriadku. Nemôžeme ísť stále na 100%. Kľúčová myšlienka, ktorú by sme si mali všetci osvojiť, je, že nejde o to robiť všetko. Ide o to vybrať si to, čo je pre nás naozaj dôležité. Ráno nemusíte mať dokonalú zostavu rituálov. Možno vám stačí jedna vec, ktorá vás naladí na deň, či už je to cvičenie, alebo len pár minút ticha pri káve. Nepotrebujete odškrtnúť každý bod zo zoznamu úloh. Stačí, keď si určíte 3 najdôležitejšie veci, ktoré chcete počas dňa zvládnuť. A čo večer, keď ste unavení? Možno meditácia alebo čítanie nie sú reálne. Alebo to nemusí trvať hodinu. Pár minút dýchania alebo pár stránok knihy, ktoré vás upokoja, sú viac ako nič. Ak sa vám však nechce, je fajn si niekedy povedať, že dnes nepotrebujete byť dokonalí. Oddych je rovnako dôležitý ako výkon. Predstavte si mamu 3 detí, ktorá má na starosti domácnosť, chodí do práce a snaží sa ešte aj zdravo žiť. Je jasné, že každý deň nestihne všetko, čo by chcela. Ale keď si povie, že jej priorita je, aby si na 5 minút sadla a porozprávala sa s deťmi o ich dni, spravila niečo dôležité. Keď počas víkendu namiesto generálneho upratovania len zavolá kamarátke, ktorú už dlho nevidela, investovala energiu do vzťahov, ktoré ju dobíjajú. Dôležité je aj to, aby sme si priznali, že nie sme stroje. Máme obmedzené množstvo energie a času. Ak sa snažíme zvládnuť príliš veľa, končíme vyčerpaní a frustrovaní. Kvalita života neprichádza z toho, že spravíme všetko, ale z toho, že si vyberieme, čo je pre nás najdôležitejšie. Takže nemusíme byť dokonalí. Stačí, ak si každý deň vyberieme malé kroky, ktoré nás robia spokojnejšími. Nie všetko naraz. Ale niečo. A to stačí. Ak sa vám tento obsah páčil, nezabudnite dať videu like a odber. Teším sa na vás pri ďalšom videu.